Dnes je nedeľa, nachádzame sa v Trnave, kde sme trošku zaspali dobu a zabudli sme, že dnes je PSA City Run. Zrejme je už naplnená kapacita behu, ale bola tam nejaká možnosť, že ak niekto nezaplatí štartovné, tak možno sa nejaké štartovné uvoľnia. V každom prípade ideme sa pozrieť na takéto pekné športové podujatie. Chlapci si idú zabehať. Ak by nám náhodou štart nevyšiel, tak sa s vám pozrieme na krásnu Trnavu. Vyšlo nám to, deti sa zaregistrovali bez problémov, čo je ešte super, že boli aj nejaké 2-3 voľné registrácie, takže ja síce budem ako radovan dneska, ale budem mať snáď na výsledkovej listine svoje vlastné meno aj svoj čas. Takže sa teším na PSA City Run 2019. Najlepšie je, že v rámci štartovného chlapci dostali žuvačku, Juicy Fruit, jabločka, trošku vody a vidíme sa skôr ako do hodiny cieľi 10 km. Veľmi sa teším. Chlapci boli perfektní, medaila je krásna. Štrnk. My sme šampióni. Dobre. Úspešne sme absolvovali PSA City Run Trnava. Bolo to veľmi príjemné spestrenie dnešného dňa. Už len preto, že častokrát chodíme, že v Trnave odbočíme niekde z diaľnice tam alebo tam. A nikdy sme v Trnave neboli poriadne, takže teraz sa nám to celkom pekne podarilo. Videli sme mesto, ochutnali sme zmrzlinu, vyhrali sme krásne medaily, zašportovali sme si. Veľmi príjemná nedeľa, ktorú sme takto spoločne mohli prežiť. A išli sme na zvonicu a videli sme celú Trnavu úplne z výšky. Videli taký stroj, čo naťahovali hodiny a bimbali bim bam. Ujo to naťahoval, neviem, asi 100 kil. Si pozrieme zvyšok mesta a pôjdeme domov. Ahoj. Ahoj. Čaute. Čau. Čau.